Ahojte dámy a páni, ja vás vítam u nového videa na kanále Adam Play. Dneska, ako ste si všimli, tak mám rozstávaný môj hardcore domček. No, ja som ho ešte nedostával, ešte mu chýba druhé poschodie a interiér. V dnešnom videu sa budeme snažiť postavať to druhé poschodie. Čiže ja prehodím si kameru a ideme sa do toho rovno pustiť. No, ahojte dámy a páni, naťažil som si nejaké drevo, ako môžete vidieť, mám aj akaciology, aj jungle planky a no ja úplne najskôr, počkaj, už sa stmieva? Ja no tak úplne najskôr som chcel povedať, že idem dostávať túto dieru, tam čo je, v strepe, lebo mi zateká. No a najskôr sa idem vybuvinkať. Dobrú noc aj vám prajem. No. Keď sme sa už vybuvinkali, tak ideme takto pekne hore, no, to ste nevideli, to bol fail. Takto pekne hore. A ideme si to tu pekne zastavať. Vymeníme. No, dobre. Bum. Tak. No, dámy a páni, diera úspešne zastávaná, no a teraz ideme si narátať, z koľkatých blokov sa skladá pekne táto tu moja stavba. Ten spodný blok budeme rátať akože už je tu, to bude tento tu blok. A dobre, nevadí. Nechce sa mi liesť. Čiže tento tu blok nerátame. A raz, dva, tri, ešte raz, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Dobre, čiže 6 blokov spravíme vysoké podlažie, no. Jasne, však hneď som si spomenul. Dobre. Chcela si ísť do môjho domu, to je tvoja vina, nemáš mi tam loziť, no. Vôbec som ju nezabil len tak, ona chcela ísť do môjho domu, hej, vôbec. Ja neobližujem predsa nevinným stvoreniam. No, ale späť k téme, čiže raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Tak. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. No a ešte raz a 2 a 3 a 4 a 5 a 6. Prečo mi to obralo tak veľa? Ja som sa zabudol pozerať na srdiečka. No Takže ľudia, ja sa idem na chvíľku dohealovať. No, dámy a páni, som úspešne doregenerovaný a dostával som aj zvyšné stĺpy, ale aby ste vedeli, určite som nejedol ten flash. A no, ja teraz by som sa chcel pustiť do toho, že takto teraz pekne ideme spojiť tieto stĺpiky. Ja si dám radšej toto, aby som už nespadol. A takto ich pekne spojíme. Čo to nejde? Blok. Takto po jednom bloku, ale no, toto je tiež blok, to ste nevideli. No, hotovo, bloky odstránené a teraz to ideme spraviť tuto, dámy a páni, takto pekne hore a raz a dva a tri a tak. Nedokonalosti odstránime potom, lebo to by trvalo dlho, keby som to teraz odstráňoval. No,
teraz ideme takto. Tak. No vidíte, už mi to dobre ide docela, už som sa dlho nepomýlil, veru. Nechcem to ale zakriknúť, hej. Zrovna sa pomýlim podľa mňa na poslednom bloku. Inak ale ja... To si robíš hovorím o tom a zrovna sa pomýlim, no nevadí. Podľa mňa tento domček, čo staviam, ono to podľa mňa vyzerá dobre, kombinácia tohto povrchu akaciologov a ešte tých jungle plankov, podľa mňa to vyzerá dobre. Schválne napíšte do komentárov, či sa vám ľúbi kombinácia týchto dvoch driev, alebo ak sa vám páči, no tak kľudne môžete hodiť like alebo šupnúť odber. A no, my ideme pokračovať v zábavnom stavaní skeletu domu. Len no ja sa idem na chvíľenku vyspať, dámy a páni. Tak a buvinkám. No, ja pekne vyskočím. Teraz idem spraviť toto. Takto. No, dámy a páni, ako môžete vidieť, nevystačilo mi úplne to drevo. Čiže ja si musím ísť ešte trošku akaciologov naťažiť. Mám tu, dobre, tu mám styky a mám tu ešte dosť kamenia, čiže si vykraftím pekne sekerku. Výborne. No a ja idem tuto... Ale sa to buglo. Tuto idem pekne tieto... Ja som myslel, že toto je strom a to je to. Tuto idem pekne tieto... Tento idem pokácať, lebo tam by som moc dreva moc nemal, no. Možno aj trošku opekním dedinčanovi tento dom, čo stojí predo mnou. Lebo však prečo? Veď... No... Sú ťažké časy, treba používať drevo na pálenie, čiže... Jemu to vadiť nebude. On to pochopí. Golema tu nemá, tak sa nemám čoho bať. No dobre. Takže pekne vyťažili sme. Podľa mňa budú stačiť nejakže 2 stromy. Že to ozaj už není tam veľa toho, už ozaj iba zo pár blokov tam treba, čiže podľa mňa nebude treba nejak veľa toho dreva už. A za chvíľku proste, že stak drevo, no, tak to ma prekvapilo trošku, no. Dobre, dajme tomu, že ešte zničíme toto. Tento pekný, nádherný dom dedinčanovi. Ale tak ja mu to vadiť nebude, lebo som sa s ním dohovoril, že mu dám 0 emeraldov, že ak mi požiča drevo na stavbu domu. Takže to je v pohode. Teraz to idem splniť, tú moju dohodu, že mu dám 0 emeraldov. Čiže to je v pohode, on bude šťastný, nebojte sa. Že tak, všetko si pekne vezmeme. Raz, 2, 3. Raz, 2. Pekne. No, dámy a páni, úspešne som vyťažil drevo, čo som spokojný, ale čo som vám chcel ešte povedať. Ako mám moju mapu pre kamarát Tomáša, tak dneska alebo zajtra by som chcel vydať ďalšie video ohľadom tej mapy. Ja sa ospravedlňujem, že teraz dlhšie nevyšlo video, ale no mal som s niečím problém trošku a nemohol som vydávať, ospravedlňujem sa. Ale no posnažím sa, aby zase vychádzali pravidelne, ospravedlňujem sa. No
ešte späť tej mape pre kamaráta, že tam by dneska alebo zajtra, teda by som chcel vydať to video, v ktorom budem stavať Find the Button. Acacia Wood. On tam mal asi tie, to ma nenapadlo, ten dievčat, kde budem točiť, ako správne postaviť Find the Button, pretože ono to není ľahké, keď to chcete dobre schovať to tlačítko a predsa len ja tam dám viacero levelov, veď buďte prekvapení, no tak, nevadí. Aspoň, že som bol hneď pri vchode. Ja tam dám viacero levelov, veď budete uvidíte, ako to bude vyzerať. Sám som zvedavý, že či sa vám to bude páčiť. Ja dúfam, že hej. No a dámy a páni, už máme hotovú stavbu druhého poschodia skeletu najkrásnejšieho domu na svete v Minecrafte. Že je nádherný, nehovorte mi, že nie. Je nádherný. Dobre, toto si tu dáme a ideme stavať teraz, dámy a páni, pekne. Dobre. Takto pekne podlažie 1. Ja by som si to chcel takto, že najskôr spravím na všetkých stranách takto najskôr takto, potom teraz idem spraviť druhé, to som úplne nechcel, dámy a páni, no ale počkaj, uvidíme, či takto mi to pôjde lepšie. No, jasné, veď. Tak. Tak. No, dámy a páni, ako vždycky mi nevystačilo drevo, čiže idem si nejaké naťažiť. No, dámy a páni, som naspäť, naťažil som si nejaké drevo, lebo mi to úplne nevystačilo predtým, samozrejme. No tak si to idem premeniť na... No, dámy a páni, mám to hotovo, no a my sa ideme pustiť do zábavného stavania. Čiže, ako môžete vidieť, tak nič som tu nestával, čakal som na vás. Mám to tu rozostávané ešte ako som to začal, čiže ja si pekne vyskočím hore a budem to stavať tak, ako som začal. Shift pekne. Inak toto je stavebný tip od Adam Playa, že takto sa to pekne stavia, hej. Takto dáte si shift a pohodičke nepadnete. Dá sa to robiť aj normálne, ale je to trošku ťažšie. Ja sa ospravedlňujem, že teraz, už som to možno hovoril, ale ja som zabudol, že teraz dlhšie nevyšlo video, ale ja vám poviem prečo, že ja som trošku mal problém s natáčaním, čiže to video nemohlo výjsť. Ale chvála Bohu, nič také sa nestalo a vyjde toto video a určite verím, že sa vám bude páčiť, pretože som sa snažil a keďže som sa snažil, tak určite mi tu hoďte like alebo odber, napíšte komentár, čo by som mohol zmeniť, čo by som mohol zlepšiť, no a ja budem, to som rovno nechcel, počkaj, no dobré, žijem. Lebo ja by som veľmi rád vám vyhoviem, čo môžem zlepšiť, lebo veď ste predsa moji fanúšikovia a musím vás predsa počúvať, čo vás baví. Musím natáčať to, čo vás baví, nie to, čo mňa baví. Ja to idem s radosťou dostávať. 1, 2, 3. Boha, čo na mňa strelilo zmrt skeleton? Do prdele. Ty keby som ja kydol, no tak mňa asi migaj dole.
No, on akurát začal horeť. Chvála Bohu, sa mi nechytil domček od toho. Ja, čo to do mňa strelilo, ja som sprostý, mňa to nenapadlo. No dobre. Za chvíľku to máme hotové, dámy a páni. No, ľudia, ako môžete vidieť, úspešne som to dostával. No a ja, tohto tu chalana ideme zabiť. Zrovna, schválne, ja som ho tu zrovna... Čakaj, kde je? Nehovorím, že on sa akurát portol, keď ja som ho išiel zabiť, to je smrad. To není od neho pekné, veď to chce iba enderperlu. Dobre, ale späť k téme. Teraz ideme postaviť túto pekne strechu. Vrch domu, zatiaľ ešte strechu nejdem budovať. Mne až tak nevadí, že sem bude zatekať. Na čo? Veď ja budem najviac bývať na prvom poschodí, čiže asi tak. No ale čo chcem povedať? No, ja by som chcel toto takto iba po okrajoch spraviť nejako, pretože ja by som tu chcel spraviť také zábradlie, toto poschodie druhé, že nejako by som to spravil takto. No, dámy a páni, takže nejako takto by to mohlo vyzerať, ako vidíte, je tu takéto zábradlie. Tretiu poschodie a strechu spravím v ovku, aby netrvalo to video moc dlho a ja vám ďakujem za to, že ste dopozerali toto video. Určite očakávajte za chvíľku ďalšie a dajte odber aj so zvončekom, aby vám ďalšie videá neušli. No a my sa vidíme od ďalšieho videa, čiže zatiaľ